Smiech, detská radosť v očiach, to vyvolávajú drevené hračky, ktoré doma robí rodina, ktorá sa rozhodla ísť vlastnou cestou. Otec rodiny opustil stále zamestnanie, aby si splnil sen z detstva a plnil sny deťom. Na tvorbe drevených hračiek sa podieľa celá rodina. Pán Andrej sa rozhodol po 10 rokoch v automobilke zmeniť prácu. Začal vyrábať drevené hračky. Vyrezávanie ho bavilo už od malička. S kamarátmi z dediny sme si robili rôzne pištolky, fazulkáče, všaké kuše. Podporila ho aj manželka. Hlavným spúšťačom bolo ale narodenie dnes už 4-ročnej Ľudsky. Mali sme úspech teda nielen v Ľudsky, ale mali sme úspech aj u takých známych ľudí, čo sme robili ako rodine, príbuzným. Sme sa rozhodli, že to skúsime. Začiatky neboli vôbec ľahké. Pomohli im finančne rodičia aj starí rodičia. Musel si zakúpiť všetky prístroje a pomôcky na výrobu. Na záhrade v stodole si zriadil dielňu. V počítači si zakreslí, čo chce vyrezať, naprogramuje to do stroja a vyreže to z preglejky. Tie zvieratka sa vyrezávajú na CNC frézer, riadený počítačom. Keď je to vyrezané, potom sa vlastne ešte musí to drievko, lebo má ostré hrany, musí sa začistiť ručne pilníkmi a brúsnym papierom. No a potom zase manželka pokračuje, to je taká druhá etapa. Ona tým zvieratkám vlastne dáva tie krásne farby a ten lak. Trvá to tak 1 až 2 dní, výroba celého nejakého panáčika alebo nejaké hračky. Na výrobu hračiek používajú certifikované nezávadné farby. Najväčšou inšpiráciou pre nich je Ľudská, ktorá každú hračku musí schváliť. Také hračky mám zvieratka. Tu je taký čarovný koň, to oco. A to je taký pekný. Všetky hračky prejdú jej rukami, lebo ona vlastne nevydrží, a keď túto malujem, tak vlastne ona všetko so mňou. Takáto naviekačka, keď to tuto položíš, tak teba tam dáš. Toto tam patrí, toto teraz patrí tam. Keď vlastne má nejakú obľúbený seriál alebo niečo, tak vlastne väčšinou vyrobíme nejaké postavičky. Manželia robia hračky aj s tým úmyslom, aby rozvíjali detskú myseľ a fantáziu. To nie je hračka, ktorú stlačíte gombík a chodí alebo nejaké zvuky vydáva, ale treba tú detskú fantáziu. Dieťa sa nemusí pohybovať, vie si tam predstaviť nejaký ten pohyb, nejaké zvuky. To je vlastne tá veľká výhoda oproti tým elektronickým hračkám. Toto tam nepatrí, vidíš, to tam dáš. Tam patrí tento tak. Taký hlavný plán je vlastne vrátiť medzi deti také staré hračky, ako boli volakedy pred veľa rokmi. Tak ja si ich väčšinou vyhľadám na internete. Keď sa mi niečo zapáči, tak urobím si taký svoj návrh, takú novšiu variantu, ale teda, aby to bolo ten princíp, ako bol volakedy. Najväčšiu námahu mu dala výroba meteodomčeka, ktorý ukazuje podľa figuriek, aké bude počasie. Funguje to na takom princípe, že je tam vlákno, ktoré je citlivé na vlhkosť vzduchu. A vlastne, keď sa blíži búrka, tak začne byť vlhký vzduch. A vtedy vyjde jeden panáčik, alebo naopak, keď sa blíži ako suché počasie slnečné, tak zase vyjde opačný panáčik. A to bolo taký veľký zápas pre mňa, taká výzva, lebo som strašne dlho nemohol zistiť, aké vlákno tam musí ísť. Tak som strávil snad 3 dní na internete. Zatiaľ ani nejak si nepredstavujem, že je nejakých zamestnancov, veľa ľudí, pretože už by to nebolo to také od srdca, tie hračky. My to predsa len, my keď to robíme, máme v tomto lásku, vieme tam fakt každý detailíček začistiť, poctivo namalovať. Mojím takým osobným plánom je stále pridávať niečo nové. Som veľmi rád, že mám takúto prácu, ktorá ma naozaj baví. Veľmi som takéto niečo chcel robiť. Sme radi, že môžeme byť akože spolu s tou Ľudskou, keď prišlo to dieťa. Tak človek si uvedomil, že ten čas potrebuje aj k rodine. Takže áno, sme radi, že to môžeme robiť.